sektore D4 horí asi 10 akrov lesa, prepína. Povolali ho hasiť ničivý živel. Nemôžeš len tak vyskočiť. Ja viem, máš pravdu. Bude to skôr pád. Ale lesný požiar. Myslím, že tento požiar nebola náhoda. Nie je to jediné. To neboli hasiči, ale väzni na úteku. Čomu musí čeliť. Pripravte sa na pekelný boj s ohňom. Rozdrávo na kusy. Aj s diablom. Ohňová búrka. V útorok o 20:30 na Pluske.